V dnešnom YouTube videu vás zoberiem do Dubaja. Pozrieme sa na to, aký je Dubaj šialene drahý a pozrieme sa na to, čo sme celý deň jedli a robili a koľko nás to všetko stálo. Znamená, že cestujete v čase. Chápete to? Vojta, daj mi tú maču, nekradni mi to. Daj mi tú maču. Ja nechcem, vraj dobrá. Ja vás vítam pri novom YouTube videu. Ako vidíte, nesedím u mňa doma na gauči v Prahe, ale sme v Dubaji. Ja za 4 dní bežím svoj prvý maratón, takže mám trošku z toho stres a začínam sa naozaj psychicky a fyzicky pripravovať na to, že tu budem bežať prvý maratón, na ten zážitok a na všetko ostatné, čo nás tu čaká. Ale hlavne dneska v dnešnom videu vám chceme ukázať full day of eating, teda čo budeme jesť, koľko to bude stať a čo budeme hlavne aj robiť tu v Dubaji prvý deň. My sme včera prileteli a bola tá cesta úplne taká, neviem, nejak si mi nesadla tá cesta včera, nebola úplne najlepšia, ale zase včera večer sa mi nedalo zaspať, lebo jak je tu čas posunutý o 3 hodiny presne, tak sme mali jednoducho menej hodín v Česku. A tu sa nám nedalo zaspať večer. Takže som taká celá trochu rozbitá, ale už si musím upratať potom svoj spánok, aby som mala veľa regenerácie na maratón. Ale my sme sa iba vyspali a sme teda na našom ubytovaní, ktoré vám chceme ukázať. Zatiaľ vám tu nebudem dávať názov, lebo toto video zrejme vyjde počas toho, ako tu budeme. Takže som zvedala, čo nás bude čakať dneska. Vyskúšame aj niečo lacnejšie, nejaké drahšie alternatívy a všeobecne strávime spolu celý deň. Takže sa na to strašne teším a na začiatok videa vám potrebujeme ukázať teda, kde bývame. Toto je naša obývačka. No, čo sa týka toho ubytovania, tak už tu máme rozložené veci, takže si nevšimajte, už sme sa tu trošku zabývali a je to povedzme ako byt, je to taký ako apartmán. Stálo to podobne ako nejaké hotely, ja vám tu môžem dať cenu. Na 6 noci nás to vyšlo 1500 €, čo je nejakých 30 000. To bola cena, myslím si, že tak sa tu pohybujú všetky akoby také štvorhviezdičkové akoby hotely, s tým, že tu je naozaj veľká konkurencia, takže veľký výber, vyšší štandard, ako sme zvyknutí v Európe za tie ceny, ale zase potom je aj dosť ako nižšia trieda a v tom zase úplne nechcete bývať a potom je aj dosť ako vyššia trieda a tie sú fakt ako šialene drahé a stále obrovský výber. Takže, čo sa týka nášho ubytovania, tak sme na 18. poschodí a začneme balkónom. To je náš balkón. A taky to máme výhľad. Takže tak, môžeme si dať raňajky svoj tam aj na balkóne. Máme tu obývačku, máme tu normálny gauč. Z tých gaučov som väčšinou skeptická, lebo v tých hoteloch, keďže pozerám pána Plešatého, tak viem, že gauče nie sú úplne dobré miesto sa zdržiavať. Hlavne nie takéto látkové, ale tak čo, vyzerá fajn. Telka, malý stolík a tu máme veľký stolík, teda toto už je Vojtové pracovné miesto, by som to nazvala. Vojta sa tu kvalitne rozložil, vidíte, že už tu nie je vôbec poriadok. A čo je veľká výhoda, z ktorej som fakt rada, je to, že tu máme kuchyňu, teda si tu môžeme spraviť nejaké papanie, môžeme si tu oprať oblečenie, hlavne z behov, z tréningov alebo z maratónu. Máme tu aj proste myčku, rúru, máme tu všetky veci, ktoré si môžeme ako... Takže to je super, že vlastne keď chceme, tak si môžeme niečo aj ukuchtiť. Teraz sme si kúpili, majú tu veľký výber Red Bullov, takže sme si kúpili tento biely a potom tam máme ešte jeden, ktorý v Česku nemáme. Však si zberal taký. Takže máme tu tento, ja som tento ešte nikdy nepila, takže to si potom spolu otvoríme za sekundu, lebo za chvíľu pôjdeme behať. A prechádzame do našej ďalšej časti bytu. Takže toto je Vojtová kúpeľňa. Vojta má kúpeľňu vyfasoval bez sprchy a vane. Jemu totiž netreba sprchu ani vaňu, on má iba záchod a umývadlo. Teraz ideme do mojej kúpeľne, tá je trošku lepšia. A moja kúpeľňa spočíva z toho, že má aj vaňu. Takže má všetko potrebné. Má vaňu, umývadlo a záchod. No a ďalšia časť, ako samozrejme v každom byte, je spálňa. A tá posteľ je dobrá. My sa celkom dobre spalo. Čo ty, Vojto? Celkom fajn, až na to, že sa mi večer nedalo zaspať. Takže tak, to je naša posteľ, máme tam aj skriňu, ale ja si myslím, že to je tak ako útulné. Je to ako pekné, je to proste ako veľký byt, takže si to môžeme rozložiť. Môžeme tu proste ako plnohodnotne žiť a na newyorské pomery, kde sme boli zvyknutí, že sme boli v takej maličkej izbe, tak si myslím, že ten byt je fakt veľký. Nič, nebudem sa tu dlhšie vykecávať v našom ubytovaní, ideme sa pripraviť na beh, lebo čo iné ideme robiť ako behať, asi nič iné. Nič iné nemôžeme robiť. Zatiaľ 3 mesiace posledné som iba behala, takže ideme behať aj tu, ale budeme na novom mieste a budeme trošku v teplejšom počasí. To je bomba. Na to som sa tešila.
Ľudia, ja sa vám chcem ospravedlniť za to, aké tu je svetlo. Vôbec sa mi nepáči to, aké máme svetlo v tom apartmane, čo to je, či byte, či hotely, ale ono to relatívne tu vyzerá ako fajn. Takto, čo sa týka názoru na tento náš byt, ubytovanie, tak ja si myslím, že keď som videla tú konkurenciu, tak za tie peniaze si myslím, že to je v poriadku, ale stále si myslím, že to je také dosť akoby na oko nastylované, ale keď sa pozriete dovnútra, tak to není úplne ako ideál, s tým, že mi vadí to, že tu není svetlo a musíme mať ráno o 9:00 zapnuté normálne ako umelé svetlo. Tak to sa mi nepáči. V každom prípade máme tu úplne estetické, plnohodnotné bielkovinové raňajky. Samozrejme si robím srandu, máme tu samé sacharidy a to máme toasty s medom. Takéto mini banány sme si kúpili včera v supermarkete. Takže ideme tasnúť takýto mini banán. To je dobré, hodnočím dobre. Ja musím všeobecne nemám rada ako chuť ako banánov, proste ich moc až tak nejem. Takže je fajn, že je taký malý. Takže to je naše prvé jedlo dňa pred behom. Vidíte, aká tma tu proste je, keď máme zhasnuté, ale potom sa nám tu bylo svetlo zvonka a svetlo znútra. V každom prípade som vám chcela v rýchlosti ukázať môj outfit a ideme behať. Máme tam 18 stupňov, čo teraz vôbec neviem odhadnúť, čo si obliecť, keď ten beh nie je až tak náročný a nejaký ako špeciálne dlhý, tak snad nám nebude ani zima, ani teplo. Keď nám bude teplo, tak si to vyzlečíme samozrejme. Mám tu teda Bonaractive podprsenku, kraťasy. Mám tu Adidasy Adizero, ktoré som sa snažila umyť, ale pozerajte, vidíte, že stále sú ako hotové. A potom tu mám moju novú bundičku, na ktorú som sa strašne tešila, ale v Prahe na ňu zima. Ideme do Líc behať. Už sme na našom behu. Dostali sme sa na našu destináciu, to reálne boli to 3 minútky behu, ale bola tam celkom premávka, takže išli sme na ako Marina Walk a znamená, že to taký ako prístav, kde sa tu prechádza, to tu veľmi pekné. Ja vám to ukážem proste. Čo si myslíš, Vojta? Je takový průměrný výhled. Taký průměrný výhled. Kúkajte, jak ty tam. Takže toto je náš dnešný beh. Takže, aby ste vedeli niečo viacej o dnešnom mojom tréningu, dneska máme rozklus a potom 6x600 metrov. Už teraz pred tým maratónom už nebehám nejaké dlhé vzdialenosti, ale skôr sú to intervaly, zlepšovanie tempa a tak ako rozklusávanie nôh v rýchlejšom tempe, ako budem bežať maratón. Ideme tempo cca 4:40 a 6x600 metrov, potom nás bude čakať výklus a potom pôjdeme hneď na raňajky. Na kávu, už sa teším. Takže ideme na 4. úsek zo 6. Ideme za 3, 2, 1. Bežíme. Máme vymyslený plán. Našli sme strašne dobrú nejakú reštauráciu, nejaký podnik, majú tam raňajky a celý deň brunch. Je to tu akorát 10 minútiek pešo od nás, takže sa tam ešte pekne akorát vykúšame, dobehneme a ideme jesť. Mám strašne veľkú radosť, lebo som hladná. Čo sa týka našich raňok, tak som ho našla na TikToku tento podnik a bol strašne dobre hodnotený, lebo vyberiete si určitú akoby cenovú variáciu, koľko chcete za to akoby dať podľa menička a potom v tej cenovej kategórii máte all you can eat, to znamená, že vždy si môžete objednať akoby 2 taniere na osobu, na stôl, aby toho tam nebolo veľa, ale môžete tam sedieť aj 3-4 hodiny, objednávať si to jedlo stále do kolečka. Po raňajkách chcela som vám natočiť naše pocity, lebo ja som vám opísala vo voiceoveri, ako to všetko prebiehalo, lebo nemala som mikrofónik kvôli behu a bola tam strašne hlučná hudba, takže to by som to nemohla na YouTube dať, ale ja hodnotím raňajky. Neviem, hodnotím ich proste 9 z 10. Mne to jedlo chutilo a niektoré detaily možno mohli byť lepšie. Káva bola dobrá, čo málo kedy sa stáva, že keď cestujeme, tak narazíme na kávu, ktorá chutí tak dobre ako v Prahe. Cena bola si myslím, že super na to, že sme si fakt mohli nakombinovať. Mohli si dať sladké zo slaný, nemuseli si sa chuťovo obmedzovať. Všetok ten výber bol obrovský, fakt obrovský. Platili sme 880 korún, čo je nejakých 30 €. A čo vlastne je máličko drahšie ako v Prahe. Čo si myslím, že tým pádom je dobré proste. No, ale měli jsme ten úplný základ. Ne? Mali sme úplný základ, ale mohli sme si dať 3 jedla. Sladké, slané a ja som plnohodnotne najedená. Takže hodnotím to pozitívne a myslím si, že jedno z takých rozumných aj kvalitou a cenovo miest.
na Maríne v Dubaji. Teraz ideme dať takú akoby menšiu prechádzku, už behať nejdeme po tých hraníkach tesne, takže prejdeme sa späť na naše ubytovanie a potom budeme sa vyhýbať slnku, mi povedal tréner, a ja, že tak sa tu opálim, nie? A tréner mi píše, vyhýbaj sa slnku před maratónom. A já, tak to je super. Takže maraton běžíš za 4 dny a za 5 dní jedem domů. Takže sa moc teda neopálim. Ale budú nás dneska čakať nejaké aktivity, už potom na ďalších aktivitách sa budeme presúvať s taxíkom. Ja sa vám ozývam o hodinu neskôr, dal som si refresh, ešte mám síce mokré vlasy, ktoré nejdem sa ani pokúšať nejak si fénovať ani nič. Dal som sa do poriadku, dal som si taký comfy outfit a ideme do centra. Pôjdeme taxíkom, teda väčšinou všade, kde budeme chodiť taxíkom. Dá sa samozrejme aj hromadnou dopravou, ale trvá to niečo dlhšie, plus ja sa nechcem úplne ako presúvať na zastávku, zo zastávky a prestupovať jedno s druhým, chcem naozaj minimalizovať pohyb mimo bežeckých tréningov a potrebných presunov na jedlo, alebo keď vám chcem niečo natočiť a podobné veci. To je priorita, to je dôležité a všetko ostatné je pohyb. Navyše nechcem chodiť zbytočne po slnku, mi tréner hovoril, že žiadne slnko, žiadny pohyb a ideme sa pozrieť do centra, ideme sa pozrieť ku Burj Khalife a možno nejaký menší nákup a tam pôjdeme aj na obed, takže to sa teším. Všetci vás zoberieme spolu s nami. Vojta tu behá, samozrejme milujem, keď on mi hovorí 40 minút ešte, tak dlho sa budeš chystať. Nakoniec to tu oxiduje, už tu behá 5 minút a už som dávno nachystaná. Nič, takže ešte si zjeme moje vitamíny z Jimbimu. Všetky suplementy, ktoré mám, sú z Jimbimu, kde stále môžete využívať zľavový kód Wiki5. S tým, že mám to tu v D3, ale nakombinovala som si tu všetko, čo potrebujem a to je magnézium, omega 3, D3 si asi dávať nemusím, tuto slnka je dosť. A pôjdeme smer centrum a obed. Keďže v dnešnom dni vám dávam informácie aj ohľadom toho, koľko nás to stalo a na konci dnešného dňa si zhrnieme všetky ceny, všetko, čo sme minuli aj s jednou nocou ubytovania pre dvoch, tak akorát ideme taxikom, ako môžete vidieť. Bude nám tá cesta trvať nejakých 30-35 minút a ideme z tej Maríny, kde sme ubytovaní, ku Burj Khalife, teda priamo do centra Dubaja. Chceme si tam dať jedlo, chceme tam ísť na menšie nákupy a normálne sa tu dá objednať Bolt. Funguje tu aplikácia Bolt úplne normálne, sú tu drahšie a lacnejšie taxíky. Samozrejme sme si zobrali ten lacnejší a vyšlo nás to tých 63 ich a to je nejakých 350 korún. A bol pri nás za minútu, takže s tým vôbec nie je ako problém, tak si sa dostanete hoci kde, ale dá sa samozrejme na tomu ušetriť a dá sa chodiť aj metrom a podobne. To metro to je nadzemné, ja vám ukážem popri celej ceste, ako pôjdeme do centra, tak to metro ide popri nás. Akorát sa nachádzame pre Burj Khalifou. Ja si myslím, že každý z vás túto budovu pozná. Je to najvyššia budova na svete, ale čo možno neviete, tak je to porovnáme s New Yorkom, z Empire State Building, čo je najviac ikonická budova v New Yorku, viete, že New York milujem. Tak ona má 380 metrov a Burj Khalifa má 828, takže to je kvalitný rozdiel. Bola dokončená v roku 2010 a stávala sa 6 rokov a dá sa tam ísť aj samozrejme hore. To si ešte my rozmyslíme, že tam pôjdeme. Chceme sa tu pozrieť po okolí, chceme sa pozrieť na jedlo, pozrieť dovnútra a pozrieť do Dubai Mallu. Možno mini nákup. Máme fun fact? Vojta hovoril, že keď vlastne budete dole stáť pod ňou, ako my teraz stojíme, a zapadne slnko, tak vy keď rýchlo vyjdete hore, čo je vlastne najrýchlejší výťah na svete. A jezdí 10 metrů za sekundu. 10 metrov za sekundu, tak vlastne hore viete to slnko, ktoré zapadá vidieť neskôr. Znamená, že cestujete v čase. Chápete to? Vidíte tu na tej budove hore je názov Emaar. Tak je to jedna z najväčších akoby developerských firiem a má pod sebou aj práve výstavbu Burj Khalify a hromadu budov práve v Dubaji, ale je to celosvetová firma. Takže keby ste videli, toto tu vidíme fakt všade,
a všetky budovy skoro majú tento názov. Takže myslím si, že náš obed nebude v ničom zaujímavý, úplne to bude najviac basic, ako sa dá. Totiž to v Burj Khalife je to Dubai Mall, je to celý taký ako komplex. Je to najväčšie obchodné centrum na svete s tým, že tu je 150 plus reštaurácií a my dneska nebudeme nejak ako vymýšľať tým, že mám fakt ako 4 dní do maratónu. Je pre mňa dôležité, aby som jedla dostatok sacharidov a to sú napríklad cestoviny. Cestoviny milujem a my milujeme s Vojtom Vapian, takže na obed ideme do Vapiana. Takže aktuálně jsme ve Vapiánu. Mám taky to pineappleový juicík a Vicky má mangový a je to brutálne, takže fakt je to dobré. Mám kura a paradajkové cestoviny. Mango. A to je Vojta. Já mám linguíny s kudrecím, s houbami a se sírem. Takže ide sa nakupovať, lebo pán Malek nemá žiadne oblečenie so sebou. Samozrejme srandujem, ale chcel by nejaké tričko. Však. Jo, aspoň něco. A ja sa tiež nebudem sťažovať, keď si náhodou niečo kúpim, ale viete čo? Nesmieme kráčať. Som zvedavá, ako sa tu nekráča. Ideme si pozrieť informácie a snad sa niekde dostaneme. Akorát sa nachádzam v skúšobnej kabinke v Zare, ako môžete vidieť. Je to tu fakt krásne. Chápete, že tu normálne stojí pani, ktorá akoby rozposiela kto, kedy má kde ísť, do akej kabinky, podľa toho, jak na vysielačke jej dajú vedieť, že ktorá kabinka sa akorát uvoľnila. A je ich tu strašne veľa, sú očíslované a má to tu fest zmysel. Ja si vyskúšať jeden outfit, som zvedavá sama, ako to bude vyzerať, či kúpime alebo nekúpime. Sama nechcem si kúpovať ako moc veľa veci, ale niečo rozumné, pekné, čo vynosím aj na jar v Prahe, bude ideál. Neviem, je to úplne nemastné, neslané, určite to nekúpujem, ako tielko klasické, v pohode. Tieto kráte si by neboli zlé, ale ja sa momentálne vôbec necítim, jak jem viacej sacharidov, tak mám pocit, že som trošku pribrala na bruchu. Hlavne tu sú také, neviem, tu mama to tak ako tlačí zvláštne, ale tu sú strašne voľné, ako vidíte. A tá košľa by bola dobrá, ale chcela by som určite aj dve veľkosti menšiu, že nechcem až takúto oversize, lebo viem, že keď je až takáto oversize, tak ju nevyužijem prakticky vôbec. Takže nekupujem. To smutná. Vojta premohla únava z toho, že sme navštívili jeden obchod. To je náročné. Takže vyšli sme konečne z toho nákupaku. Zhodnotenie je také, že tým, jak to je obrovské a teraz fakt ako nemôžem chodiť, tak tam musíme ísť inokedy, lebo už sme, že odchádzame a zrazu ten obchod a je tam toho fakt veľa s tým, že nemám za cieľ nejako roztratiť ako zbytočné peniaze, ale keby sa mi niečo páči, tak si kúpim. Ale nechcem si kúpiť, len aby som si kúpila a nechcem behať po obchodoch. Takže zhrnutie je také, že sme vyšli a ideme s nejakým pekným výhľadom si proste sadnúť na kávu. Myslím si, že to bude najlepšia voľba. Vojta nám doniesol mačo, on si zobral kávu, ako máš ty? Flat white. Vojti si zobral flat white a mne zobral kokosovo-jahodovú maču. No ne, tam je kokos, je tam jahodová. Kokos vidím na vrchu už. Z kaviárne, ktorú vám tu napíšeme, lebo si nepamätám, ako sa volá. Pets Coffee. The Pets Coffee, no. Áno, ale napíšeme vám to tu aj na obrazovku, by ste vedeli. A Stála 32, no nějakých necelých 200. moc dobrá, dosť sladká, ale jedno sladké takéto pitie mi rozhodne nezaškodí. No a výhledy máme dobrý. Tu je názov kaviárne. Skús. Dobrá. Dobrá? Priemerná? Či nadpriemerná? Lepší priemer, super. Čo je? Dobrá, nie? Jak prasa. Vojta, daj mi tu maču, nekradni mi to. Daj mi tu maču. Já nechcem, ale je dobrá. Čo je? Dobrá, nie? Jak prasa. Ja som vám chcela to iba ukázať a povedať, že tu z tej zeme, tu to páni, nechcem ho úplne natáčať, tu to pán čistí, vidíte? A aj normálne umýva všetko toto. A hovorím, že tu sa dá z tej zeme normálne aj jesť. Vidíte?
vidíte to ani doma nemáte také čisté isto. Určitě ne. Hej, po tebe určite nie. Čakáme na taxík a ideme smerom na naše ubytovanie. Sme späť na ubytovaní, kde mám úplne strašné svetlo, ale chcem vám v rýchlosti iba ukázať, že jedna vec, čo som si kúpila dneska na tých nákupoch, akoby, či ako sa to nazýva, lebo moc nákupy teda z mojej strany neboli, tak kúpila som si v podstate ako lesk, proste nejaký ako lip gloss, cerusku na pery od Kiko Milano. Ja som to strašne chcela, oni majú krásny aj obal a je to mierne trblietkavé, takže toto si neviem na seba a zoberiem vás na Béču. Že sme teda na All You Can Eat Sushi v reštaurácii na večer. Ja vám tu hodím zábery toho, ako to tu vyzerá. A je to moc pekné. Mysleli sme si, že to bude za 180 ich, čo je nejakých skoro 1000 korún, teda skoro 40 €. Ale ono to je iba za 118. To znamená, že to prepočítame a vidíte tu na obrázku, na zábere, že koľko to stojí. A vlastne môžeme si vyberať z týchto kupličiek, čo chceme. Plus dostaneme zadarmo, ešte zadarmo nie, ale v cene dostaneme Coca-Cola. To je spokojný Vojta, lebo jeho obľúbené jedlo je sushi. Si šťastný? Vojta sa mega teší a toto všetko tu na nás čaká už. A teraz ideme zjesť všetko, čo tu vidíme. Takže máme to za 650 korún a je to moc dobre chuťovo. Mám pocit, že to je veľa ako možností, že sú fakt rôzne, preto to je s rúžovým normálne. No, vypadá ako dobré. Ako? Tam nahoře lanížový krém, nebo co tam. Máme po našej Béči, akorát sedíme pred tou akoby reštauráciou, tým priestorom, kde to bolo, tak sedíme na lavičke, strašne príjemne vonku, je tak nejakých koľko ide, 18-19 stupňov a je strašne dobré. A čo sa týka tej večere, tak ja to hodnotím veľmi pozitívne. Hlavne sme sa strašne veľa najedli, čo je teraz dôležité, nevyhnutné pred tým maratónom, mať proste nejakú rýžu a veľa sa najesť. Sú tam aj bielkoviny a ryby a všetko, čo sushi má, takže to nebudem jesť úplne ako deň pred maratónom, ale dneska to splnilo svoj účel. A pozitívne je to, že sme tam išli s očakávanou o mnoho vyššou cenou, ako sme nakoniec mali. Akceptovali sme ju. Akceptovali sme ju a išli sme tam a nakoniec tá cena bola proste 2/3 z toho. Takže to je strašne pozitívne. Čo Vojti? Chceš povedať niečo? Já jsem platil asi 230, jo 230 no. A normálně platíme 190-200, takže to nebylo tolik dražší. Takže to je super, takže to je Bylo to o 2 kg dražší normálně. Takže vlastne cena fajn. To miesto ako nebola to ako reštaurácia, ale bolo to super, bolo to podobné ako Running Sushi v Prahe a mne to sushi veľmi chutilo, takže ja tomu dávam 9 z 10. 7,5. A za čo to dávaš body? No, je to prostě, protože to je running, no, tam prostě jsou ty věci obyčejní, že jo. No. Takže tak, to máme dnešné posledné jedlo. Je ešte sice možnosť, že možno ešte dáme nejaký snack alebo malý banán alebo niečo na ubytovanie, keď budeme večer. Ale to tak uzatvárame dnešné video. My sa tešíme už na zajtrajší deň. Zajtrajší deň vám zase budeme natáčať, ale iný formát z doby, takže na to sa môžete tešiť nasledujúce týždne. Takže nezabudnite dať like, nejaký komentár a odber na kanál, hlavne tí všetci, ktorí tu nemáte, lebo je vás strašne veľa, ktorí pozeráte videá a nemáte odber, takže to treba napraviť, aby ste videli nasledujúce videá. Čo nás to vyšlo? Vám ešte zhrniem. Mali sme teda snack, lacné raňajky doma, akoby pred behom, to ani skoro nepočítame. Potom sme boli na veľkom branči a káve, potom sme boli na dobrom kvalitnom obede vo Vapiane, potom sme minuli nejaké peniažky na nakupovanie, Vojta viacej, ja menej, chápete? Dneska Vojta minul viacej peniažkov na nakupovanie, čo je zaujímavé.
Ja som si kúpila iba drobnostky, takže to skoro ani nepočítame. Potom sme mali kávu a maču a potom sme mali túto veľkú večeru, kde sme sa snažili zjesť toho najviac. A Vojta, zabudli sme vám povedať, Vojta zvládol 15 tanierikov. Znamená, že Vojta to spravil pre vás, ten odber tu musí byť. No a tu na obrazovke sa vám zobrazí, koľko nás tento dnešný deň stál. Tie ceny som v priebehu hovorila, lacné to není, ja si myslím, že to môžeme porovnať stále s tým New Yorkom, až na to, že tie ringelty za to neplatia a že ten vibe mesta je úplne inakší. Určite nehovorím, že lepší alebo horší, New York je úplne iný, New York je moje najobľúbenejšie mesto, ale tu tak zase je teplo, viete si zabehať a tie možnosti, čo sa tu dá robiť, sú ako neobmedzené. Takže toto je taký zatiaľ môj úvodný názor na Dubaj, ale ten sa ešte môže vyvíjať a meniť v priebehu nasledujúcich dní a nasledujúcich vlogov. Takže tak, tu máte celú cenu aj s našou cenou jednej noci ubytovania. A ešte nám Vojta povie pár záverečných slov. Je to super. Díky, odběr, like. To je všetko? Ja som myslela, že viacej niečo? Ne, tak je cítiť, že to je v poušti. Je to tady wow. Je to také iné, ako cítiš, že tá história tu akoby není však? Není, žádná, absolutně. Je to prostě a hlavně to všechno vypadá, kdyby to postavili včera. Prostě, jako fakt to prostě vypadá fakt jako, že prostě to je jako šílený, jak to vypadá tady. A hlavně tady furt staví, furt pracují ve dne v noci. A to tempo, co tady je tak šílený. To je fakt crazy. Takže... Mám pocit, že strašne to tu je ako všetko vo veľkých extrémoch, že keď tu už niečo Yorku, tak to je extrém. Ale třeba v New Yorku na mě dýchla jakoby hrozně moc to tempo toho biznisu. Tady moc ne. To je tým, že býváme v tejto ako dovolenkovej časti, sú tu jachtičky a tak. Ale tak my jsme to ještě neviděli pořádně moc. No. My hlavne tu nebudeme chodiť. V New Yorku sme chodili po tých uliciach, spoznávali sme to mesto a tu sme prešli 2 patra nákupného centra a vieme, že tu moc chodiť nebudeme. Ale zajtra nás čakajú ďalšie zážitky a to uvidíte všetko v ďalšom videu. Jo. A Vojta nevie, čo nás čaká. Keep in touch a ja neviem, co nás čeká. Takže sa môže tešiť. Že sledujte. Další nedělu? Ďalšiu nedeľu. Ďalšiu nedeľu bude iné video. Ďalšiu nedeľu, presne o týždeň v nedeľu, bude špeciálne video z môjho maratónu. Takže o tú ďalšiu nedeľu vidíte, čo robíme zajtra. Nebojte, všetko bude. Tak bye! Musíš zakryť aj ty. Ešte doplnok do dnešného videa, boli sme ešte v potravinách, kde sme si kúpili iba 6 čistých vôd, neperlivých, lebo ja nepijem perlivú vodu zásadne, ani s ľadom, ani perlivú, neznášam to. A potrebujeme mať kvalitný, dostačujúci pitný režim. No a sú ešte veci, ktoré vám chceme ukázať. Okrem iného, kúpili sme si túto kokosovú vodu. Je to čistá kokosová voda. Doufáme. Keď to nebude čistá, bude to náhodou juice, náhodou tam bude cukor. Vôbec nám to neprekáže, trénujem na maratón, takže cukry a sacharidy sú vítané. Sice teraz večer mi ich asi netreba pred spaním, je to jedno. V každom prípade je to kokosové. Poďme sa to otvoriť. Tuto máte proste lacný nákup, proste salamoška. Cheers.